Čaute, my sme z Hudbou vesmírnou a máme pre vás niečo. Natočte sa na telefón, tablet alebo webkameru a pošlite nám video seba, ako spievate. Alebo tancujete na našu pesničku Ideme vlakom a pošlite nám to, možno práve vaše video sa nakoniec ocitne vo fanúšikovskom videoklipe. A okrem toho môžete vyhrať zaujímavé výhry. Viac informácií na idemevlakom.sk. Deň čo deň cestou vlakom.